Vítajte v digitálnom svete kresby. Ja som Frank, netopier, ktorý vie oceniť umenie a trošku ho komentovať. Digitálna kresba sa líši od tradičnej tým, že využíva tablet alebo počítač a digitálne štetce. Hlavná výhoda? Chyby sa dajú okamžite opraviť. Keby to takto fungovalo aj v živote. Umelec môže pracovať vo vrstvách, skúšať farby a efekty, svetlo, tieň, textúry. Joj, toho je veľa. Presne tak. Môžeme používať veľa vrstiev, skúšať rôzne štýly a pridávať efekty ako svetlo, tieň alebo textúry. Preto môže digitálne umenie vyzerať realisticky alebo úplne fantazíne. Ako príklad si ukážeme aj digitálnu verziu Van Goghovho diela Hviezdna noc. Digitálne nástroje nám umožňujú napodobniť ho charakteristické ťahy alebo vytvoriť úplne novú interpretáciu. Tieto víriace hviezdy sú dôkazom toho, že digitál vie zachytiť energiu aj pohyb. A navyše, tento raz sa farba nerozmaže pri dotyku. Digitálna kresba nám tiež umožňuje rýchlo meniť prostredie a atmosféru. A presne to využijeme ja. Stačil jeden prelet a som v úplne inom svete. V digitálnom umení sú hranice len odporúčania, nie obmedzenia. Digitálna kresba dáva tvorcom slobodu experimentovať a skúšať nové štýly, od realistických až po fantastické. A každý nový štýl môže priniesť iný pocit, inú náladu, nové možnosti. Preto sa oplatí skúšať a hľadať, čo človeku sedí. Digitálne umenie dnes tvorí základ animácií, hier, ilustrácií aj reklamy. Spája kreativitu a technológiu. A bez digitálu by som bol len obyčajný nočný netopier. Takto mám šancu ukázať sa v nových farbách, doslova. Ďakujeme, že ste s nami objavili svet digitálnej kresby. A ďakujem, že ste sa preleteli spolu so mnou. Vidíme sa v ďalšej vrstve.